Čaká vás posledný turnaj pred majstrovstvami sveta. Na úvod, za akými cieľmi idete do Piešťana? Vlastne, aké sú aj tvoje osobné očakávanie pred týmto turnajom? Už sme tu skoro v celej plnke, dá sa povedať, okrem Ruži. Takže asi očakávanie bude také, že si máme spolu rozohrať. Už Peťky trošku aj na tie majstrovstvá, presilovky si trošku povedať, jak budeme hrať. Bo nám to šlo celkom chcú chvíľa, takže dúfam, že to tak aj pôjde doteraz aj na majstrovstvách. Všetky supermi, ktorým budete čeliť v Piešťanoch, už v tejto sezóne hrali, takže čo vlastne očakávaš od tých superov, či už Bieloruska, Švajčiarska, Nemecka? Bielorusi máme hneď prvý zápas, tí boli strašne obetaví. Tam prišlo strašne veľa ľudí a oni tam skakali do každej strely. Vynikajúci brankár, takže musíme proste len toho brankára tak prekonať a tu ich obranu a verím tomu, že to dáme určite. Švajčiari tiež, to isté a Nemci, tých dúfam, že ich porazíme tak, jak chcú chvíľa. S tým Nemeckom a Švajčiarskom, tí ste v tom sú chvíľa jasne prevýšili, ako v oboch zápasoch ste boli výrazne lepší ako super, takže zopakovať ten výkon, ako bol to taký, tak povediac, ideálny výkon, ktorý ste tam... Určite, systémovo sme všetko dodržali, čo nám povedal pán tréner. Dali sme nejaké góly, nedostali sme dosť veľa gól, takže parádny výkon bol všetký. To aj pán tréner povedal, takže